Čauko ľudia, vítajte pri novom videu. Dneska začneme nový svet na Minecraft Pocket Edition a budeme hrať do neviem kedy. Proste. Ešte uvidím. Bože, to je jedno, čo tu napíšem. Survival, let's check. Survival. To stačí. Či sa zapneme, to je istotu. Jasné, chcem to zapnúť. Always then nezapneme. What type infinite, bla bla bla, môžeme začať. Jeeeej. A hneď to tromi sekať. Jasné, najlepšie seed. Počkaj, to je celkom dobrý seed. Tu by mal byť uhlie. Nejaká jaskyňa. No dobre, tak, toto bolo celkom dobrý začiatok. Musím si nájsť nejaký dobrý seed, ktorý má samé dobré veci. Diamanty alebo nejaké oné. Oblasti. Jak sa to povie? Púšťa chráme, také oblasti máme potrebné. A je to easy, čiže možno niečo zabiť. Teraz taký scouton, to taký headshot 5 km dozadu a on dostane achievement a ne ja. Husok. Nový achievement, môj achievement. Nehniem ešte scouton. Musím postaviť crafting. Boom. Would require a hook. To sú kľúče na endless farce. Set! No nič. Sekierku. Musím začať nejaký zábavnejší let's play, že? To je úplne niečo. Nuda. Ty kokso. Poviem vám niečo o Frapsovi. Dobre? Super ovce. Poviem vám niečo o Frapsovi. Chcete vedieť niečo o ňom? Chcete vedieť niečo o Frapsovi? Je to youtuber, jasné. Vidíte už, že to je youtuber, či viete, kto to je. To je youtuber, viac ho nepoviem, ale ne. To nie je to trávu. Dobre, čiže je to youtuber, za prvé. Za druhé je to môj kamoš, on má u mňa odber, ja mám od neho odber, čiže fair and square. A tak, nechám jeho kanál do description, možno niekedy natočíme video, bla bla bla, proste je to môj kamoš a bla, stačí. Ne, viete, o ňom už dosť, to stačí. Teraz nepotrebujete o ňom vedieť. A odberateľ ani neviem, koľko má 11 tuším. Ja sa bojím. Poď sem, varujem ťa, daj mi tú kožu. Ďakujem, aj tak mi dal iba jednu. Takže budem to ťažiť, sa bojím, že niečo vyleze na mňa z jaskyne. Tak sa musím naučiť editovať tie videá. Hej, ja teraz mám môj skin, teraz nemám ten super. Nechám si aj môj druhý kanál. A možno hej, uvidím ešte. Podľa toho, či chcete vy. Chcete, aby som nechal v description môj druhý kanál? Sice anglicky, to vás neznamená, že je jasné. Slovákov, angličtina. No, to niektorí. Hej, keď chcete, môžu nechať. A nevadí. Ty kokso, nech už je prvá noc. Ty kokso, sa musím ísť začať stále dom, ešte napojím do žiadnej kejvky. Ja chcem naťažiť nejaké uhlie na blízku. By sa malo stačiť drva na noc. Naťažiť nejaké uhlie do tejto kejvky a nejaké kamene. Som mal na noc? No. Kamene nepotrebujem uhlie na to bude fakle. A to mi moc potrebujem fakle. Teraz taký zombie kaže, super kombo, tak nič. Dobre. Kde si postavím dom? Kde ho vykopíme? To je teraz otázka. To ho môžeme vykopať, to je jedno. Poďte proste. Nech máme zatiaľ dom nejaké maličky. Jasne, som si vykraftiť lopatu. Dobrý nápad. Konečne, ak vyťažím tieto 3, si vykraftím z nich krompač. To budeme mať proste dom. Počkajte, niečo musíme rýchlo spraviť, lebo som zabudol zatvoriť zajaca a on mi za chvíľu bude škrabať na dvere a zbytočne to zničí video. Čiže čakajte a za chvíľu som tu, čiže čaute. No dobre, čiže zajaca som zatvoril. Som musel vyhodiť sa zo toho, aby sa nezmení, aby nebola noc, aby ma niečo nezažeralo. Bo nezabralo. Či nezabralo. Počkaj, zombici ti môžu zažerať mozog, čiže hej, toto je nezažeralo, sa dá povedať. Čiže zakončíme toto.
Okej, to by malo stačiť. Čakajte, kde budú dverče? Tu, či to si možno zakrátky. Postielka! Dobre. Okay. Yes, a nejaké storčit. Jedno sem. Kamenný majty, kamenný krompáč a ide sa ťažiť. Hoja! Ja tu postavím tie dvere, aby sa už nič nastalo. Čakaj, treba to spraviť. Čakaj, môžem postaviť aj tu. Či celkom to bude napať tiež. Budú rýchlo vykraftím nejaké dviere a zatvorím sa tu a nic takom nenastane. Haha. To stačí. Dobre. Jej, konečne som doma, už sa teraz nebojím, že mi niečo za mňa spoza vyskočuje, niečo ma zabije, alebo zežere. Neviem, ak to hovoríš. Jedno. Zabieraš. Dobre, ten crafting posunieme. To bude zase iba taký maličký dom, akože tu nebudem bývať navždy, ešte si postavíme väčší. Určite. Crafting. Trúbu si postavíme, som sa tam opečeme si. Vycraftím nejaké plenky. Počkaj, môžem spáliť napríklad toto. Moc nepotrebujeme tie vecičky. Už máme kamenné. V podstate sekeru ešte aj v podstate hej, ale to asi nevidie, či to niečo nahážem ešte. Určite to nevidie, čože asi. Vyrobím si kamennú sekierku. Aj kamenný meč. Dobre. Skočím pre nejaké drevo ešte. Len tak. Už tam tu ide pavúk. Pavúčik. Ja nemám rád pavúčikov. No ešte máme pár času byť vonku, ale ja vonku moc nebehám rád. Hlavne pri jaskyniach. Čo pohem tam? Ako sa už idem domov. Tak bojím. Teraz keby ten strom ešte vyrastal za doma. Môj malý domeček. Jej! Si vykraftiť z truhlička. Ja si môžem niekde dať vecíčky. Tie, čo mi nezavodzajú len. Toto potrebujem. Hej. Dobre. Budeme nejaké dřejovko. Máme, nemáme. Stačí. Rýchlo to sa vypeč už. Vždycky rád takto kraučujem, proste takto pozerám cez tie dierky v tých dverách. Toto máme najradšej tieto oak dvere. Keď nič nedržíte, viete o tomto? No trik poznám, že keď nič nedržíte a chcete otvoriť dvere, tak vám to ide. A keď držíte napríklad kocku a chcete otvoriť dvere, alebo nejaký meč, alebo niečo, proste hoci čo držíte, tak vám to nepôjde. Lebo ten Minecraft si myslí, že chcete takto položiť napríklad kocku. Čiže vidíte, povedal som trik. Teraz ma máte radi, že... Áno. Neviem tam aj toto. Čekám. Dobre. To malo stačiť. Jedlo máme. Dobre, jedlo. Už sa nemusíme báť. Domeček máme. Postielku máme. Aspoň prvú noc tam spraviť. Ale tak čo som tu ešte nejaké jedlo? Zapal som kúč, radšej ani nevylezem.
No, spravíme sa tu nejakú dekoráciu, aspoň nech niečo máme. OK. Nejaký malý obrázok. Možno si dám ešte nejaký item frame. Kožu mám. Kožu by som máme ešte, áno, kožu mám. Vyrobím nejaké sticky a dáme si tu ešte item frame. Tak. Sem. Čo si do neho dáme, to ešte neviem. Také brnko by sa ešte hodilo. Možno to neviem, čo si vykraftujem ešte jeden. Boom. Si tam dať meč. Tak, dobre. Stačilo. Už sa môže spať? Si setneme náš spawn tu. Dobre. Čiže už ideme skončiť video. Čiže to je koniec epizódy prvej z Minecraftu. Ďakujem za pozeranie a vidíme sa na budúce. Dovi. Čaute.